Toto sú 3 najčastejšie miesta, kde sa predáva najviac fejkových produktov a kde pravdepodobne nakupuješ aj ty. Let's go! Na 3. mieste sa umiestnil Instagram, kde nájdeš veľa profilov, ktoré sa otvorene priznávajú, že predávajú repliky. No ešte nebezpečnejšie sú tie, ktoré sa tvária, že predávajú originály. Práve na tie si treba dávať najväčší pozor, lebo častokrát ťa len proste okradnú o peniaze. Na 2. mieste máme Facebook Marketplace, kde sa fejkové tenisky alebo oblečenie objavujú pravidelne. A ako už možno tušíš, tak platforma, ktorá kráľuje predajú fejkových produktov je Vinted, kde sa predáva také množstvo fejkov, že častokrát je ich tam viac ako originálov. A mnohí ľudia ani nevedia, že predávajú fejky, lebo ich kupujú od niekoho iného a je to proste taký kolobeh fejkov, ktorý ide stále dokola. Do komentáru nezabudni napísať, aký máš ty názor na fejky a ak chceš mať istotu, že si kúpiš originál veci, tak bež na náš shop nofilms.sk, kde nájdeš viacero zaujímavých kúskov, či už tenisiek alebo oblečenie od Supreme, Stussy, Cortez a podobne a vidíme sa pri ďalšom videu.